kopalo do oke. Tuto, tam to uličko.
Tak on sa avizoval, že budeme dnes rozdávať darčeky narodeninový dnes, včera alebo zajtra. Darček od autora práve tejto hymny formácie Ľavá ruka. Pojďme se tady půjčit a pomoci ho. Pojďme se tady půjčit.
Thank you.
Shoot, you understand, or you need more proof? This is the game. We have to be aggressive. When you help, stay with the help, aggressive until the guard recover, and then we leave. Okay? We cannot leave before because that's strengthens the shooter. Okay? Watch when we switch also. All right? Let's make a stop and run. Don't go easily. Let's run the three. Hand off. We go staggered, ball inside and the back screen. You give a back screen. A ball! Thank you.
Posledníte skóroval Bolo Ražovský, ktorý upravil skóro po úru 10 minútovky na 26-24. A my už tu máme tanečný cez. Ofek Alital s trojkou, Devonta Upson s 21, Jalen Jones s nulou, Kenan Allen a s 10, Rice. Thank you.
Lokalni zastavosti, lokalnice. Sprejbene presnosti, odkada čisto 0-9 Alan Dori,
Eto je Viki. Který se dopustil ten Kovač. Druhá osoba, která se zemřela palcou těchou. Takže stejné jednou, že přijde prý nad Kalou. Kalou mluví Černý Kovač. Přesná věcí Černý Jones. Kulky Jones a Podalata. Good.
Sene koji skoro u prvom počasem Pinkovskog Hyperhypa. Levicevic 46-45. Levice na drugu. 46-45. Hvala. Dakle, a i za se nami Skrua Limited. A ti oni prijedu. Ja se zovem Kahar. Pa čakam na Zuzanu Recikovu, Ivanu Mateti, Aleksandru Baranovu, Simonu Viglašovu, Karu Kvrendovu, Djeći Bogjanočnom, a ti će maju na rodinini, alebo mali na rodinini, alebo budu mam na rodinini. Pre každeho i niečo. Máme teraz prvo všetky. Alebo ešte Zuzana Vesíková, kto ma dneska neviní? Kto? Bol tam. A je to nejaký. Dobre, kto má narodiny 24. Podajte to, pani. Dobre, ešte stále tu mám. Čo si pán vymyslel? Zuzana Vesníková. Dobre, ešte stále tu mám niečo, takže...
Ева ти учите някакъв бъдето, някакъв Адам. Една родина ни имаме сме дали Адама. Адам е някакъв Адама. Е, ти си Адам. Кой дом? Достаеш данчи до млада и руки. А от вера хиди пакне от дом. Тенташка е Микина. Наверки. Запалуваш. Иди, аз си не дам чу. Ще не ще мога да бъде. Дякуваме. Лада е руке. Формаци, ктора оживила Лидно Патриотов. А ще е горни славяно си навчето. Ще запалуваш дихаме некому да столешим. Да, бъде малко да видя, че е вечко. Ес. Ще е по-долно движение, ма по-долно. Какво се стане, няма да го знае. Ще ще ставам на фига, съсна на вред си това. Vyzvíjku jedného veľkého fanúšika repu, ktorý sám sa snaží niečo vyprodukovať, keď už viem, kam pôjde tento dánček. Žeďo.
ostali znatno se otklonati. Thank you.
them. Hey, we gave them cuts. We gave them beat opposite of the ball screen. And we gave them no next defense on the early pick and roll. Hey, three times we gave them this position, okay? So it's ours. Keep staying with us. And fight. We play with energy. Hey, whatever defense they go, we play LR. Doesn't matter what they show, we play LR. Defensively, you can win. Here we go, we go! There is a mistake, zero fouls, make foul on the floor, coach! Coach! That's a Thank you.
24 seconds. Thank you.
našeho Pavlovi. Vítam vás, že sa to nespaví. Bábička je bábička. Devotiac som trval, som tam chýba prstem, som pol. Mihala Poni. Dva. Ahoj, ďakujem. Thank you.
308 odnosno 11 od bilo vreme. Hey!
Thank you.
Thank you.
What kind of defense? Outside, okay? Try to keep number one here. Number one in defense on the ball. Okay? Normal, three here and two shooters here. Outside. Hey, we gotta get stuff right here. A foul, that's on me. That's my fault, y'all. Let's go. Hey! Anything to the basket is a foul. Hey, hey. One foul to give, okay? Hey, finish the Próbował sobie na chwilę z sekundarzem do pola.
Listen, they will try to make them back something, a call or whatever, under pressure. What the I want like this, really, Spencer. No, Spencer. You and Simi. Simi, Kadim. We need a good inbound yard after the half. One is going here, second coming here, and third go inside. If we start coming here, don't push. Together. A point. Thank you.
Pri mikrofóne vítam domáceho trénera. Levice dnes siahali na prvé víťazstvo v druhej fáze Európskej ligy. Napokon to nevyšlo. Čo sa dalo možno urobiť inak? Neviem, hrali sme podľa mňa výborne, s výbornou energiou a plné hľadisko nás hnalo k výkonu za hranicami možností a škoda, že sa to rozhodlo takto, ale žiaľ, ako keď to skončí o bod alebo o dva, každá situácia mohla rozhodnúť, každá daná šestka. Urobili sme maximum, čo sme vedeli. Levice mali problém väčšinou s tými prvými polčasmi, ale teraz vám prvý polčas vynikajúco vyšiel do konca. Aj v tom druhom polčase to bolo výborné. Na chvíľu ste tam vypadli v tej tretej štvrtine. Hrali sme proti excelentnému týmu. Každá malá chyba, každé pošmyknutie skončilo košom. Škoda, možno o tú jednu chybičku menej a mohli sme mať krásny darček na Vianoce. Napriek tomu, tesná prehra, ale je na čom stavať. Ktoré výkony by ste vyzdvihli? Celého týmu, ako hrali sme, bojovali sme jeden za druhého s obrovskou energiou, mali sme neskutočný mismatch na každom poste, na každej pozícii sme fyzicky nemali ako zdorovať, ako tým sme to dokázali pokryť. Nestačilo to na to, aby sme to dotiahli do víťazstva, ale klobúk dole, ako každý, kto vybehol na ihrisko, neskutočne chcel predtým urobiť maximum. Ešte sa vráťme do zápasu, keď bežala posledná minúta, získali ste loptu, bol nerozhodný stav, výborná pozícia na to, aby ste ten zápas uhrali vo svoj prospech. Kde sa to rozhodlo? Michal Laporník zobral loptu, zobral to na seba, urobil najlepšie, ako vedel a nevyšlo to, ale povedzme si, že není to o tej poslednej akcii, není to o tom, hovorím, keď sa pozrieme na celý priebeh, možno bolo viacero vecí, ktoré sme mohli urobiť ináč, aby to neskončilo práve tým rozhodnutím v poslednom útoku. Čakajú vás ďalšie zápasy v rámci tejto súťaže. Dá sa povedať, že sa vám teraz to sebavedomie zdvihlo a môžete hrať s kýmkoľvek vyrovnanú partiu? Ja verím, že som sebavedomie mali aj predtým, už to, že sme postúpili do tejto fázy, je extrémne výborný výkon a som rád, že aspoň v tomto zápase sme ukázali, že tu nie sme len nejak do počtu a že môžeme bojovať. Dneska sme bojovali a maličko chýbalo. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Šťastné a veselé Vianoce želám. Ďakujem.